kto vykupuje elektrickú energiu v projektoch. Vo všeobecnosti elektrickú energiu môže vykupovať samotný konečný spotrebiteľ. V prípade, že postavíte elektráreň tam, kde je priamo spotreba, dohodnete sa s väčším spotrebiteľom, ktorý to odkupuje. To je akože prvá možnosť. Druhá možnosť je, že máte obchodníkov na rôznych trhoch, dajme tomu v Chorvátsku máte, myslím si, že 9 obchodníkov, s ktorými sa viete dohodnúť na výkupe samotnej elektrickej energie. Alebo to môže byť štát, ktorý vám prostredníctvom nejakej organizácie, ktorá patrí pod štát, dá možnosť pravidelnej alebo výkupu elektrickej energie, častokrát s nejakou garantovanou rovinou alebo s nejakým garantovaným výnosom alebo s garantovanou hladinou. Čo je častokrát najzaujímavejšie z pohľadu zabezpečenia pre investora a taktiež je to zaujímavé z pohľadu banky. Vždy, keď banka vidí, že nejaký projekt má podpísaný kontrakt priamo so štátom o výkupe, tak samozrejme, že tieto projekty sú najatraktívnejšie. Ale bavíme sa o niekoľkých možnostiach naraz. V prípade, že by jedna nevyšla, vždy máte na výber niekoľko ďalších možností, akým spôsobom predávať elektrickú energiu. Konec koncov sa bavíme o tom, že elektrická energia v dnešnej dobe je naozaj veľmi potrebná a dopyt po elektrickej energie akože medziročne veľmi dramaticky stúpa. Najmä tomu s príchodom dátových centier, s príchodom samozrejme, že umelej inteligencie alebo taktiež s príchodom elektromobility ako takej.